Už keď budeme... No tak kamaráde, ja ti to teraz čo sa stalo, ti ne... Tak toto... Čo to kurva? Povedz mi, čo mám teraz spraviť? Jak tam vošiel? Teraz mi poradte, lebo to som v živote nezažil. Je tu krb. A povedz mi, čo sa to stalo. Čavo cez komín vošiel do krbu. Čo mám spraviť? Mám otvoriť aké by mu dvere? Alebo myslíš, že vyjde normálne naspäť? Viktor, videl si to? Co? Vták mi vošiel cez krb, teda cez komín do krbu. A chilluje tam. Já tam zapal, to se vyřeší. Ty si kokot. A on sa dostane naspäť, nie? Normálne cez turbo. Nedostane, vole, musíš mu otevřít, kámo. Fakt? Otevři mu, nemaj mu, no jasně, tak on tam, bude se tam straglovat, nemaj otevři okno a otevři krb a zkus nějak pomalu, ty vole, by si nepolámal křídla, no, kokot. Jak se bude bát? Ale ja tu mám, To si ale připravte ja klipičet. Čiže ja keď mu otvorím krb, tak to je, aké by No. som otvoril, No jasně, to nemôžem spraviť. já vím, no. Ale vyzerá, že odišiel. Haló, stačí? Haló? Co si myslíš, že ti odpoví, ty debil? Ja tak... Není tam už, kámo. Není tam už. Fakt? Jo. On povedal, ušiel naspäť. Tak to je frajer, kámo. Našiel si cestu. Ja normálne som bol v strese, chápeš? To sa mi ešte nikdy nestalo. Počkaj to.